Keďže už mám zbraň rozobratú, máme tu telo zbrane, pružinu, hlaveň a záver. Začnem teda najprv čistením tela zbrane. Chytím si handričku, poutieram túto plochu, takisto všetky časti drážky záveru. Ak potrebujem, použijem osadznú kefku, vždy myslíte na to, že potrebujete niečo mäkšie na tie materiály, ako je samotný materiál, ktorý čistíte. Poriadne to poškrabúvate. Tým, že ja som zbraň v podstate nedávno čistil, tak je len mierne zanesená. Poutieram. Takisto šachtu zásobníkovú poutieram handričkou aj z jednej, aj z druhej strany. Keďže zbraň nie je nejakým spôsobom znečistená, tak v podstate nepotrebujem používať nejakú špeciálnu chémiu. Takisto vratná pružina, ktorá je v podstate v dobrom stave, nie je vôbec špinavá, takisto vyutíram. OK, čo sa týka záveru, ako vidíte, už je tu v podstate čiernota, sú tam tie spáleniny, takže to prebehnem jemne mosadznou kefkou, tak aby som sa toho zbavil. Zľahka popretieram styčné plochy, tak aby tam nič nezostalo. Takisto chytím handričku, poriadne poutieram a zase môžem mierne použiť CLPčko Extreme, to znamená, že to je lubrikant aj čistič. Zároveň kvacnem naozaj iba veľmi malú kvapku na drážky a na telo, to znamená, môžem si zobrať kľudne malú vatovú tyčinku, použijem malú kvapku oleja a v podstate nanesiem to tu, kde sa v podstate zbraň okou hýbe. Takisto netreba to vôbec veľmi mastiť. Prebehnem tie drážky záveru, kde vlastne zase okou funguje. Dávam si veľký pozor, aby som vlastne nenanášal chémiu na úderník, ani na poistku, ani na tieto časti, ktoré teraz ukazujem, lebo vám to môže spôsobiť závadu na zbrani.